Bola iniciatíva, ktorá nesúhlasí s hromadnými výpovedami sestier ani s PN-kami a OČR-kami, ktoré v uplynulých dňoch začali podávať. Táto iniciatíva vznikla na stretnutí všetkých zástupcov odborových organizácií a s vedením nemocnice. Áno, ja som pôrodná asistentka, ktorá pracuje na gynekologicko-pôrodníckom oddelení 2 v Prešove 34 rokov. A chcem vlastne touto výzvou, ktorých som vyzvala všetkých zamestnancov tejto nemocnice, preukázať vlastne nesúhlas s akciou, ktorú urobili odborové združenie sestier a vyzvali sestry, aby podali výpovede. Myslím si, že takáto forma protestu alebo akéhosi štrajku je nevhodná a tým vlastne ohrozili pacientov, že odchádzajú od lôžok pacienta na PN-ku alebo OČR-ku. A my, sestry, pôrodné asistentky, lekári, zdravotnícke asistenty a všetci pracovníci tejto nemocnice, ktorých na lôžku pacienta zostalo 1800, si myslím, že je to nefér voči nám a nefér voči pacientom. Bola iniciatíva, ktorá nesúhlasí s hromadnými výpovedami sestier ani s PN-kami a OČR-kami, ktoré v uplynulých dňoch začali podávať. Táto iniciatíva vznikla na stretnutí všetkých zástupcov odborových organizácií a s vedením nemocnice. Áno, ja som pôrodná asistentka, ktorá pracuje na gynekologicko-pôrodníckom oddelení 2 v Prešove 34 rokov. A chcem vlastne touto výzvou, ktorých som vyzvala všetkých zamestnancov tejto nemocnice, preukázať vlastne nesúhlas s akciou, ktorú urobili odborové združenie sestier a vyzvali sestry, aby podali výpovede. Myslím si, že takáto forma protestu alebo akéhosi štrajku je nevhodná a tým vlastne ohrozili pacientov, že odchádzajú od lôžok pacienta na PN-ku alebo OČR-ku. A my, sestry, pôrodné asistentky, lekári, zdravotnícke asistenty a všetci pracovníci tejto nemocnice, ktorých na lôžku pacienta zostalo 1800, si myslím, že je to nefér voči nám a nefér voči pacientom.